Čo bude podľa teba z takého líderského pohľadu dôležité, ako pracovať, aby tá kultúra bola zachovaná, ktoré tie firmy majú, tak ako pracovať s tými ľuďmi, keď tam nastane tá frustrácia, až dokonca, naozaj použijem to znovu to slovko, cynizmus. Že budem kašľať na druhých, budem hľadiť iba na seba. Tam je dobrá otázka, že čo je dôvodom frustrácie ľudí? Prečo ľudia začnú byť frustrovaní? Prečo ľudia začnú byť cynickí? A my vieme, že tá frustrácia ľudí je dôsledkom toho, keď ľudia nevidia napríklad zmysel vo firme. Prestanú vnímať ten zmysel. Alebo keď sa necítia byť ocenení. Keď sa necítia byť angažovaní, zapojení a vypočutí. Čiže pokiaľ chceme v tých náročnejších časoch tú firemnú kultúru udržať, tak je potrebné, aby sme ako lídri tých ľudí vťahovali do diania a môžeme sa o tom baviť, že akými krokmi to môžeme robiť. Jedna dôležitá podľa mňa vec je tá, aby ľudia cítili, že môžu spolu rozhodovať, v ktorej sa budú cítiť zapojení.